Vyznávam všemovúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Večný Oče, prostredníctvom svojho Syna obdivuhodne zmieruješ so sebou ľudské pokolenie. Prosíme ťa, pomáhaj kresťanskému ľudu, aby kráčal v ústrety veľkonočným sviatkom s vrúcnou nábožnosťou a so živou vierou skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen.
Čítanie z knihy Jozue. Pán povedal Jozuemu: Dnes som z vás odstránil egyptskú potupu. Synovia Izraela sa utáborili v Galgale a 14. dňa mesiaca na večer slávili na Jerišských stepiach Veľkú noc. Od nasledujúceho dňa jedli úrody, zeme nekvasený chlieb a pražené zrno práve v ten istý deň. Na druhý deň, ako jedli z úrody zeme, prestala manna a synovia Izraela už tento pokrm nepožívali, ale tohto roku jedli z úrody kanánskej krajiny. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z druhého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, kto je v Kristovi, je novým stvorením. Staré sa pominulo a nastalo nové. Ale to všetko je od Boha, ktorý nás skrze Krista zmieril so sebou a zveril nám službu zmierenia. Veď Kristovi Boh zmieril svet so sebou a nepočítal ľuďom ich hriechy. A nám odovzdal slovo zmierenia. Sme teda Kristovými vyslancami a ako by Boh napomínal skrze nás. V Kristovom mene prosíme, zmierte sa s Bohom. Toho, ktorý nepoznal hriech, za nás urobil hriechom, aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. Počuli sme Božie slovo. Oh
vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. K Ježišovi sa približovali všetci mýtnici a hriešnici a počúvali ho. Farizei a zákonníci šomrali, tento príjma hriešnikov a jedáva s nimi. Preto im povedal toto podobenstvo. Istý človek mal 2 synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otec, daj mi časť majetku, ktorá mi patrí. A on im rozdelil majetok. O niekoľko dní si mladší syn všetko zobral, odcestoval do ďalekého kraja a tam svoj majetok hýrivým životom premárnil. Keď všetko premrhal, nastal v tej krajine veľký hlad a on začal trieť núdzu. Išiel teda a uchytil sa u istého obyvateľa tej krajiny a on ho poslal na svoje hospodárstvo svine pásť. I túžil nasýtiť sa aspoň strukmi, čo žrali svine, ale nik mu ich nedával. Vstúpil teda do seba a povedal si: koľko nádeníkov u môjho otca má chleba na zvyš a ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Oče, zrešil som proti nebu i voči tebe, už nie som hoden volať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného zo svojich nádeníkov. I vstal a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal: Oče, zhrešil som proti nebu i voči tebe, už nie som hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom: rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prsten na ruku a bol na nohy, privedte vykrmené tela a zabite ho. Jedzme a veselo hodujme, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Jeho starší syn bol práve na poli. Keď sa vracal a približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa, čo sa deje. Ten mu povedal: prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené tele, lebo sa mu vrátil zdravý. On sa však nahneval a nechcel vojsť. Vyšiel teda otec a začal ho prosiť, ale on odpovedal otcovi: už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj príkaz. A mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo ti prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené telo. On mu na to povedal: syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo ja mám, je tvoje. Ale patrilo sa hodovať a radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, slávime 4. pôstnu nedeľu a pomaličky sa blížime k tomu bodu, čo nám vlastne aj dnešné evanjelium pripomína, a konkrétne svätý Lukáš, ktorý ja si dovolím povedať, že to je najkrajšie podobenstvo toto. A keď zhrnieme celé sväté písmo, ja to stále hovorím, že to je rodinná fotografia, na ktorej sme my všetci. Boh dal namaľovať cez tohoto evangelistu a myslím si, že nepočuli ho len tí vyvolení, ale počúvame ho a budeme ho počúvať až do konca sveta. Otcovi a od jeho synom. Nič Pán Boh nezabudol na tejto rodinnej fotografii, na nič. A možno, že by sme mali skončiť tým, že máme sa hľadať aj v jednom synovi, aj v druhom. Alebo sa možno, že nájdeme jeden premrhal majetok otcovi, dary, ktoré mu dal otec, ale druhý premrhal, stratil lásku.
A tretí marnotratný, ja to stále dookola hovorím, sa to vykresľuje nebeský Otec, ktorý je marnotratný v láske k jednému aj k druhému. Ale ešte takto. Skúsme, Svätý Otec teraz povedal, že sviatosť zmierenia, Svätý Pavol nám to hovorí v liste Korinťanom, hovorí Svätý Otec, že sviatosť zmierenia je privilegovaným miestom Božieho milosrdenstva. Tomu rozumieme. Je miesto stretnutia sa s Otcom. Logicky s nebeským Otcom. Na čo sú veľkonočné sviatky? A možno, že aj v našich cirkevných spoločenstvách, vo farnostiach, ešte nevieme dostatočne sa radovať z návratu marnotratných synov. Lebo ešte sme nikdy neurobili to, čo urobil tento syn. Pri dobrej svätej spovedni. Ale zvlášť pri jej príprave. Máme radosť, alebo nám už pominula z obrátenia seba alebo druhých. Alebo to už aj túto sviatosť bereme ako niečo automaticky. Žiadna príprava. Včera, keď boli treťačky, ešte takých pečeš zostalo a môžeme ísť, počkajte, ešte vybavíme nejaké veci a potom za chvíľu prišli. Keby sme mali troška detstva v sebe, radosti. A jedna hovorí, že my sme sa za ten čas, kedy ste boli tej pomodli, my sme sa boli za ten čas, viete, pomodliť v kostole. Toto môže urobiť nielen dieťa, to môžeme urobiť aj my. Ale z ich tváre nešlo to, že my sme museli ísť do kostola. My sme sa chceli tu pomodliť. My sme sa tu, povieme, my dospelí, chceli stretnúť nebeským Otcom pri sviatosti zmierenia. A tá príprava je veľmi dôležitá. A ešte jedna vec je tu. Skúsme si to troška aspoň v niektorých bodoch. Všímajme si, prečo mal Otec radosť. Čo nám hovorí Pán Ježiš? Aká bude radosť nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie neskutočná, celé nebo sa bude tešiť. Len my sa nevieme tešiť niekedy. To nemusíme vyskakovať. Ale či sme vďační Bohu za seba, že máme túto možnosť, že máme toto privilegované miesto. A ešte rozmýšľajme. My máme v tom podobenstve dvoch bratov, ktorí, jeden z nich túžil po čom? Po prílišnej slobode a samostatnosti. Po prílišnej slobode a samostatnosti. A ešte jedna vec je tu dôležitá, že pri sviatosti zmierenia vždy človek musí vstúpiť do seba. Ale najprv musí vystúpiť. Tento syn, ktorý si namýšľal, že je samostatný, že je slobodný, že nepotrebuje otca, že ten majetok mu právom patrí, nezmysel. Svätý Pavol hovorí, čo máš, čo by si nebol od Otca nebeského dostal. Ešte aj ústa, ešte aj hlas, ešte aj ruky, aj nohy, všetko máš od neho. Pavol sa pýta, čo máš, čo by si nebol dostal. A ak si dostal, prečo si namýšľaš, že je to tvoje? Nenamýšľame si niekedy? To je moje. Čo je naše? Pavol sa pýta, čo je naše? Veď my sme Kristovi. To dostávame z Božej ruky. Čiže tento mladší už ho zrejme unudila otcová prítomnosť. A zrazu sa ocitne v čom? Medzi sviňami. Kde Pán Ježiš poslal diablov? Do svíň. Do svíň. Každý hriech je ako sviňa, ktorá v podstate čo?
Človek chradne duchovne a sviňa rastie, hriech rastie. No, geniálne to vyjadril Pán Ježiš v tomto podobenstve. Najprv musel vystúpiť zo seba. Vystúpiť zo seba ako tulák, ako marnotratný, ako krmiť svín. Najprv vystúpil zo seba. Kde som vlastne ja zašiel? Najprv toto musel urobiť. Kde som ja vlastne zašiel? A až potom vstúpil do seba ako syn. Lebo syn bytostne je spojený, syn, si neviem predstaviť, keď sa povie syn, že by chýbal otec. Syn nutne patrí k otcovi. A otec patrí k synovi. Čiže keď vstúpil do seba ako syn, uvedomil si otca. Robíme to aj my pri sviatosti zmierenia. Najprv vystupujeme, počkaj, veď toto ma úplne ponížilo. Kde to som sa ja dostal? Ale potom si uvedomil svoje synovstvo a hneď vedľa syna je otec. Tieto dva pojmy súvisia, tie sa nedajú oddeliť. Oni sa nedajú oddeliť. A keď vstúpil ako syn, koľko nádení bol môjho otca, bolesť. A všimajme si, každý takýto škandál hriechu začína takto. Už v raji takto začal. Už od raja plodí marnotratných synov tento postup. Prílišná sloboda a samostatnosť. Budete ako Boh. Budete ako Boh. Robte, čo chcete. Kto to nám šepká? A ešte jedna vec je tam dôležitá. Všimajme si, priatelia zneužili jeho bohatstvo, to, že mal. Bohatí zneužili jeho biedu. Choď krmiť svine, tam máš. Priatelia jeho mali to a boháči jeho biedu. Čo, keď som tak nad tým rozmýšľal, čo využil Boh? Využil jeho bolesť. Jeho bolesť využil Boh. Vnútornú samozrejme, ale aj vonkajšiu. Ale nie pre seba, že by sa Boh tešil, že by sa otec využil jeho bolesť. Keď si uvedomil, akom je stave. A túto bolesť otec nevyužil kvôli sebe, preto, aby ho zachránil. A preto, ak sa nám niekedy stane, že pociťujeme bolesť z našich osobných, ale ako spoločných chýb, hriechov, tak je to taký impuls, že mám stať a ísť k Otcovi. Že mám ísť. Je otázka, či si to chceme uvedomiť. A potom je čo ešte veľmi dôležité, že otec ho prijíma. Otec ho prijíma. A je až marnotratne štedrý. A je vždy taký, keď sa mu vracajúcich takýchto neodmietne. Nikdy. Nikdy. Akokoľvek hlboko vypodil, padnutý, neodmietný. Je marnotratne štedrý, lebo len Boh vie, náš Otec, čo to znamená strácať sa mu z dohľadu, strácať sa z jeho blízkosti. Skúsme na to myslieť a budeme aj my vlastne týmito synmi, či už v jednej pozícii, alebo v druhej. A tomu, čo si nárokuje na kozľa,
hlúpo, poviem tak, nerozumne, ktorý slúži len za niečo, nemá poprvé sa, otec mu hovorí, všetko moje je tvoje, ale aj tento tvoj brat je náš. Tak ho príjmi, aj on je náš. Jeho nevylúčuj z toho. Všetko moje je tvoje, že aj ja, aj tvoj brat. Skúsme nad tým porozmýšľať a skúsme mať štedrosť tejto lásky vo vzťahu k Otcovi, ale aj vo vzťahu k našim bratom a sestrám. Som čítal takú poviedku o tom, že prečo Šalamún dal postaviť chrám na tom mieste, na ktorom bol. Že ten otec mal pole tam. A keď zomieral, že rozdielil to pole medzi svojich dvoch synov. A zaujímavé, jeden bol sám, bol bohatý a druhý bol chudobný, ale mal veľa detí a ženu. A raz, že v noci rozmýšľa ten bohatý, že ja som sám, môj brat má ženu, deti, mali snopy na tých poliach. Čo mne je z toho všetkého? Dám tie snopy moje v noci jemu na to pole. Má veľa detí, ženu, trápi sa, pomôžem. Takže tie snopy preložil. Ale to isté napadlo toho jeho brata. On hovorí, ja mám aspoň deti, ženu, tešíme sa. A on je sám, síce každý je sám. Aby sa troška potešil, tak tie svoje snopy dám jemu. A že keď ráno stali obidvaja, si mysleli, že na svojom poli nebude mať nič, čo preloží. Mali rovnako, že takto robili 2 či 3 dní a nakoniec sa stretli, ako si tie snopy vlastne prehacujú na poli. Takže od radosti plakali a že na základe tohoto Šalamún dal postaviť chrám bratskej lásky. A toto robí s nami nebeský Otec. Dáva aj jednému, aj druhému. Jeden stratí majetok, ale nestratí Otcovi lásku. Druhý má majetok, ale stráca Otcovi lásku. Poprosme, aby sme boli tí, ktorí sa vracajú Otcovi a ktorí sa nedajú oklamať s prílišnou slobodou a tým, že odsúvame Otca do diaľky. On tam čaká, ale čaká na naše návraty. Amen. Verím Boha, Amen.
Bratia a sestry, v tejto spoločnej modlitbe prosme nebeského Otca za všetkých marnotratných synov a dcéry, aby sa vrátili do Otcovho domu, do plného spoločenstva Kristových učeníkov. Modlíme sa za kresťanov, aby dokázali svet premieňať láskou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za cirkev, aby bola matkou všetkých ľudí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za hriešnikov, ktorých trápi svedomie, aby uverili Bohu, ktorý je láska. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za ľudí žijúcich v hneve a nenávisti, aby si vedeli nielen podať ruky, ale aj zo srdca odpustiť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za seba samých, aby sme prinášali tomuto svetu radosť, ktorá pramení z blízkosti vykúpenia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za našich blízkych zosnulých, aby im Boh odpustil hriechy a prijal ich do svojej slávy. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za blahorečenie biskupa Jána, aby nás jeho príklad trpezlivého znášania príkoria viedol k pokoju a láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Oče, vyslíš naše prosby a daj, aby sme si uvedomili, že vo sviatosti zmierenia sa stretávame s našim milosrdným Spasiteľom, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. aby sa moja aj vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Dobrotivý Bože, s radosťou Ti prinášame dary, ktoré sa nám stanú posilou pre večný život. Pokorne ťa prosíme, pomáhaj nám s hlbokou vierou sláviť obetu, ktorá prináša spásu celému svetu, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán sa vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Ameniu Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je rovnosť
a pôstnym seba zapieraním uznávať Tvoju dobrotu a vzdávať Ti vďaky. Lebo Ty chceš, aby sme premáhaním seba krotili svoju pýchu a otvárali srdcia pre chudobných. Keď sa s nimi delíme o chlieb, napodobňujeme Tvoju dobrotu i lásku Tvojho Syna, nášho Pána Ježíša Krista. Skrze neho kláňajú sa Ti zástupy anielov a večne sa radujú v Tvojej prítomnosti. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď spoločne voláme na Tvoju slávu. Mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásnostného mučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna napon Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou Božou rodičkou, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Jánom Krstiteľom a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, ktorí nám, ako ufáme, ustavične pomáhajú svojim urodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia priniesie celému svetu pokoja a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Štefana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov,
i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Ak chceme volať Boha našim Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I duchom Tvojim. Dajte si znáku pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Ani nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo, aby však mi ozdravil.
Všemohúci Bože, Ty osvecuješ každého človeka prichádzajúceho na tento svet. Prosíme ťa, osvieť nás žiarou svojej milosti, aby sme vždy mali na mysli to, čo sa zhoduje s Tvojou vôľou a milovali ťa s úprimným srdcom skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, ešte oznámim. V pondelok, zajtra bude Svätá omša večer o 6:00 a je aj spomienka na dve svetice z Afriky, myslím, že veľmi blízke nám, Svätá Perpetua Felicita mučenice. Svätá omša je večer za živých ročníka 1960. Potom v útorok Svätá omša večer o 6:00 za zomrelý Stanislav Nahalka, nedožitých 50 rokov, Ježiš spomienka svätý Ján z Boha. Veľký ctiteľ bol svätý otec Ján Pavol II, aj čerpal veľa z neho z tohoto svetca, to bol Španiel. Myslím, streda bude Svätá omša ráno o 6:45, zomrelý Rudolf Pačaj. Štvrtok večer o 6:00 za zomrelý Karol. V piatok večer o 6:00 za zomrelí rodičia Mária a Štefan Muchovič, číslo domu 62. No a potom máme nedeľu, čo som aj minulé hlásil, aj skúsme to tak prežiť, vlastne končíme ten rok vlastne zasveteného života, aj to, čo sme si spomínali, tam vonku je plagát, aj vonku ešte vonku je tiež plagát, tak si to troška pozrime. Ten program, je to pre duchovnú takú obnovu aj našu, je to prístupné každému z nás. O 11:00, že by sme mali svätú omšu tú sobotu, mal by prísť generálny vikár Tono Tyrol, takže o 11:00 by sme mali do tej 12:00, potom by sme boli na obede, vyšli ústretí, tu by sme boli v podstate v škole. Príde aj z Ríma, ten Marek, on je v podstate vicerektor, tam, kde začínali tí kňazi, monsignor Štefan Nahalka, potom ostatní Salesiani, ktorí to dali dokopy a vieme, že pomáhali vlastne v tom období, kedy aj nebolo kníh, aj nebolo možností. Vy starší si to troška viac pamätáte, títo mladí to už nevedia, čo to bolo. Oni sa to už budú učiť len z knižiek. Viete, dievčatá, kedy padol systém? Ten predtým? No, prečo to budeme svetľovať? No. Keď si to naštudujete na budúce, sa učím viac. No. Takže potom bude obed v škole tu, no a potom budeme ešte na hrob, myslím, že o 2:30 a potom tam je aj program, že by aj ten Marek, potom aj určité prednášky, že by sme mali to na spoločenskom, troška z obdobia tých rokov, hej, že by sme si to tak priblížili, aj tie osobnosti, aj tých kňazov v podstate, ktorí v tomto období žili, veď vlastne tí kňazi vyšli z vás a pre službu cirkvi, to znamená aj pre službu nás. To presne ako hovorí koncil, že kňaz je z ľudu a pre ľud. Prečo sme volili? Aby sme si vybrali ľudí, ktorí majú byť pre službu ľudí. To nie je, že ja som minister. V poriadku. Ale ministérium, to znamená služobník. Ten pôvodný názov je v tomto význame. Nie, že ja som teraz minister a všetci to, čo ma bol. On sa má točiť okolo ľudí, ktorí ho tam nominujú. Čiže to je vlastne preto chodíme voliť. A cirkev je duchovný systém, organizácia, nie len organizácia, organizmus. Ale duch pre naše duše samozrejme zasahuje naše tela. My chceme byť aj s telom oslavení. Čiže po obede pozývam vás všetkých, to je otvorené vlastne všetkým na tie určité úvahy, to bude také voľnejšie. Myslím, že to bude do 5. do 5:30, také aj ten vicerektor je troška o histórii toho ústavu povie, to je mladý kňaz, ktorý tam pôsobí a možno, že tí, ktorí keď idete do Ríma, ho aj poznáte. Rektor nepríde, ten, ktorý je, má na starosti ústav, ale vicerektor, čiže jeho zástupca. A potom aj pani Hrabovec, to je vlastne profesorka, ktorá už je na dôchodku, ale napísala knihu práve o tých
podiel vlastne, čo sa týkalo aj ústavu, takže myslím si, že to treba, aby sme mohli aj spomínať, ale zároveň sa aj poučiť. To je sobota a potom v nedeľu by bola svätá omša ráno o 7. Za zdravie a pomoc Božiu Stanislav Osiak 50 rokov, či Stanley, to mám asi, neviem čo, to je asi Stanley, nie? Stanley to je skupina chlapci. Či nie? Sa mi zdá, že hej. No, 50 rokov za zdravia Božiu pomoc a potom o 10. zase pozývam, príde, má prísť pán biskup Štefan na odslúžiť svätú omšu v podstate za 100 rokov nedožili Mosúďa na Halku. A prečo to hovorím? Tak biskup tu nechodí každý mesiac. Tak preto treba aj jednak aj to, a jeho prítomnosť, čo je biskup? To je princíp jednoty. To sú apoštoli našich čias. Takže preto je to veľmi dôležité a posvetujem, že by sme potom išli na obed, zase tu do školy, tam, kde chodia deti, no tam sa najmä nám to pripravia ženy aj ostatní do školy a potom by bolo, tam máte aj napísané čas divadlo. To vlastne zrežiséroval ten Peter Lomáčuk Korenie, myslím, že z Kolieska hore, aj dostal cenu Frangelita, to je vlastne taká duchovná cena a myslím si, že to divadlo, čo nám posiela aj ten koncert, je také 3/4 hodiny, bude jedno, potom je pauza a znovu to ešte zopakujú, keď už tu prídu z Bratislavy, takže pozývame všetkých. Vstupné dobrovoľné, však oni musia v podstate pôsobiť, takže, ale je to na tú dobu a v tých okolnostiach, takže využíme aj túto možnosť. Kultúra je od kultu. My máme kult Boha, nášho Otca. Takže to je taký program, ale podrobnejšie si tam vzadu môžete pozrieť. To je nedeľa a na budúcu nedeľu je aj zbierka na tých, ktorí pôjdu mladí a dospelí do Krakova, kde príde Svätý Otec. To vyhlásil pán biskup. Prečo? No lebo aj pre nás, aby sme to už mali lacnejšie, tí mladí, ale aj pre ostatných, ktorí prídu zo sveta. Si zoberieme, prídu z Afriky alebo prídu z Ázie. To je pre nich 3000 kilometrov. A mnohí žijú pod ten kňaz mi hovoril, on je v podstate v Zimbabwe, hovorí, že bol v Kenii pri svojich kolegoch a že to je hrúza. On sa boja prežiť noc. On hovorí, že ten farár, ktorý tam je v tej farnosti ako komunite, že on večer vždy vypustí 14 psov. Hovorím, to je skoro ako oviec. Tých veľkých. Lebo že tam sa kradne, tam je nebezpečenstvo, že tam zabijú. Hej, všelijaké skupiny lupické, že to je hrúza. Však nemôžu ich tam, tak vypustí psov. Že to je prežiť jednu noc. Čiže to mnohí mladí prichádzajú z extrémnych podmienok. Čiže preto aj otec biskup sa rozhodol, že vyhlási zbierku na pomoc aj nám, ale aj pre tých ľudí, ktorí tam prídu. Takže skúsme na to myslieť. Sú lokality, kde myslím si, že potrebujú. Tak to je nedeľa. Dneska je pobožnosť ruženca o 3:30, potom vieme, že je prvá nedeľa mesiaca marca a je to aj marec, kedy budeme sláviť Veľkú noc. Vyložím sviatosť oltáru o 3:00 a potom mužovia sa, alebo muži sa pomedlia krížovú cestu. Skúsme na to myslieť. Kristus vyložený a krížová cesta, čo môže byť viac? Ako stretnutím sa s tým, ktorý nám preukazuje toľké dobrodenie. Potom ministrovanie tretia skupina Marek Nahálka, Jan Kubaloš, Marek Smolár, Jakub Mezovský, František Ovsiak, Martin Smolár a Juraj Pitoniak. Upratovanie kostola bude v piatok, keďže v sobotu už je v podstate tie spomienky. Emilia Džubinská 11, Emina Čižmarikova 12, Marta Kubová 26, Mária Dratová mladšia 22, Valéria Ďurašová 24 a Bernardina Dratová 604.
Počiarova Alžbeta Zavadzka 25, Mária Malíková 23 a Mária Tratová staršia 22. No a potom ešte je tu jeden posledný oznam. Priatelia, o mesiac sa uskutoční diecézne stretnutie mládeže Vykroč 2016, ktoré bude 2.4. v Cmižanoch, však to je tu blízko. V našich rodinách často chýba vzájomná láska prejavená v slovách, záujme od druhého, povzbudivých dotykoch. Veľa našich mladých má problém, keď počuje vysloviť slovo otec, mama alebo láska, lebo je to niečo, čo im chýba. Preto stretnutie mládeže bude o milosrdenstve vo vzťahoch. Témou stretnutia vybral pápež František blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Stretnutie sa začne v telocvični základnej školy na ulici Komenského v Smižanoch. V popoludnejší program vyvrcholí svetou omšou vo svätyni Božieho milosrdenstva. Mnohí ste tam už boli, ktorú bude celebrovať mocňou Štefán Štečka. Máme aj informácie na stránke Komisia. Pokiaľ máte záujem zúčastniť sa na toto stretnutie, môžete sa zapísať na papier pod chórom, aby sme vedeli zabezpečiť dopravu. To je jedna vec. A zároveň vás pozývame na Svetové dny mládeže, ktoré sa uskutočnia od 27. do 31.7. v Polskom Krakove. A niektorí sa pýtajú, že tam sú rôzne varianty byť tam. V ponuke sú 3 varianty. Varianta prvá je od 20. do 31. Cena do 31. je 290 €. Niekto sa to je dosť, tak len tam. Do 31. Od 1.4. bude cena už 310. Jasne to vstúpa. Variant B od 25. Čiže skracujú sa tie dni pobytu tam. Od 25. do 31. cena je 260 €. Od 1.4. už bude 280, lebo vlastne tam sa registruje a tam je potom už príliv ďalších ľudí. A variant C od 25.7. do 31.7. cena do 31.3. je 210 €. Od 1.4. je 230 €. Tento variant C však nezahŕňa dopravu do Polska. Je však nutné zaregistrovať sa práve na tento variant a uhradiť ho aj vtedy, ak ste išli len na sobotnejší program a nedeľnú svätú omšu. Bez registrácie nie je možné dostať sa do areálu. Čiže oni si to musia registrovať v každom prípade, či to bude variant A, B alebo C, to už vám týmto mapy vysvetlia. Treba sa zaregistrovať. Už či potom niekto pôjde osobne dopravou, ten tretí variant, na ten jeden deň alebo 2, aj tak sa treba zaregistrovať, aby vedeli, do ktorého sektoru tam ho majú nasmerovať. Stretnutie záujemcov o Svetové dni bude v našej farnosti 23. v nedeľu po pobožnosti. Tam vám poskytneme bližšie informácie a bude sa aj registrovať vlastne tí, ktorí chcete tam ísť. Na registráciu je potrebné si doniesť občiansky preukaz a prípadne cestovný pas, aby oni vlastne aj tí usporiadatelia mali evidenciu a čísla. Toľko to príjmeme. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idite v mene Božom.